No, prvú hru sme prehrali. Môžem ísť na ďalšiu. Prvú hru sme vyhrali. Môžeme na ďalšiu ísť. Prehrali, no nevadí, ideme na další.
Prešli sme do hlasu. Tak dá fotku, takže se nám jako zrovna nedarí. Конечно, это выиграли.
ďalšiu, aj poslednú hru. Takže čauko ľudia, rozlúčim sa s vami, vidíme sa pri ďalšom videu, majte sa.